Pani komisárka, z pochopiteľných dôvodov budem hovoriť o časti správy o právnom štáte, ktorá sa týka Slovenska, pretože obsahuje zahambujúce množstvo faktických chýb. Úradu vlády napríklad vyčítate, že 1. júla tohto roku zrušil odbor prevencie korupcie ako ústredný orgán pre koordináciu predchádzania korupcie a jeho úlohy prerozdelil pod úrad predsedu vlády. No, len nesedí dátum, úrad predsedu vlády na Slovensku neexistuje, odbor prevencie korupcie nie je ústredný orgán, tým je úrad vlády a ten úlohy tohto odboru neprerozdelil, ale povýšil na úroveň sekcie bezpečnosti štátu, čím im dal väčšiu dôležitosť. Ďalej komisia skritizovala právomoc generálneho prokurátora zrušiť rozhodnutie nižších prokurátorov cez paragraf 363. Vadí vám, že tak môže urobiť bez akéhokoľvek odôvodnenia a že vyšetrovateľom neostáva nič iné, len začať odznova a zhromaždiť nové dôkazy, ktoré údajne musia byť iné ako tie pôvodné. Vážená komisia, každé rozhodnutie generálneho prokurátora na Slovensku musí byť a aj je zdôvodnené, častokrát na stovkách strán a vyšetrovatelia môžu použiť znova všetky pôvodné dôkazy, teda za predpokladu, že ich získali zákonne, lebo o tom je právny štát. Za minútu som stihol upozorniť na 2 faktické omyly komisie, ale vedzte, že by som tu mohol rozprávať desiatky minút. Ďakujem.